Bola som teraz s kamoškou na káve. A ona je celkom príčetná baba, ona má tiež tak po 50-ke dáma. Veľmi pekná je, veľmi taká upravená. Inteligentná, úspešná, ale človek by tomu neveril, pretože viete čo mi, ona je taká strašne úzkostná, strašne chce furt niečo zdravo jesť. Mi dávala recept, že na nejaký raw koláč senzačný. A ten senzačný raw koláč spočíval v tom, že zmixovala soju. Soja je krmivo pre dobytok, hej. And that is ruminating. Soju zmixovala s makom, to už mi došlo zle. Potom tam dala nejaký banančičo a to nejak utlapkala a na to dala bezlaktózovú šľahačku. Bezlaktózovú. Čiže šľahačku bez šľahačky, nezmysel čistý. A že aké to je bohovské. No tak uznajte, že toto niekto normálny môže urobiť. Ale ona nie je sama v tomto, lebo mám kolegyňu, ktorá si každý deň nosí do roboty taký mixer, taký, že mix and go, a tam si dáva chia semienka s nejakou želatinou alebo s vodou, vyzerá to jak žaburina. A ona má ten slíz, každý deň to pije a v domnení, že bude zdravá. No si asi myslíte si, že je zdravá, no prd. Zdravá, chorá furt. No a toto je takáto hysteria vládne úplne všade. Ja si myslím, že aj vy máte takéto kamarátky okolo seba, ktoré nemôžu sa normálne nájsť, ale musia jesť niečo bio, eko a neviem, aké nezdravé, či zdravé. A toto je momentálne totálne náboženstvo. Každý sa vyzná v zdravej strave. Nikto to nevie, nikto nevie, čo to je zdravá strava, ale každý je odborník. Čo ma úplne najviac teší, každý jeden v priebehu 5 rokov každý ochorel k smrti, každý má histaminovú intoleranciu, každý druhý, nechcem uražať tých, čo majú, lenže každý je alergický na laktózu, každý je alergický na cukor, na múku, na všetko možné, všetko je zlé, nič sa nesmie jesť, ale ja som čítala nejaké štúdie a tam bolo napísané, že maximálne 6% ľudí je naozaj alergických na tieto veci a ja mám pocit, že 600%, nie že 600%, všetci sú chorí, to je úžasné. A vôbec sa nedá poriadne s tým ľuďmi ani rozprávať, lebo každý vám bude vyprávať také hovadiny, raw a neviem aké. No a minule sme mali takú party, ja rada mám hostí, ja rada varím, viete, že proste vyváram, som šťastná, keď tam je veľa ľudí, tak prišlo asi 8 ľudí. Dvaja boli že ketózny, že idem do ketózy, ja som si, že keď nemocnice, lebo kam idú, však to je strašná choroba nejaká keto, tak ketóza je, že je len mäso. Akože kedysi nejakí naši predkovia behali tam za mamutmi a tak tí boli v ketóze, že to bolo dobre, akurát, že tí predkovia žili 20 rokov, no tak to už zabudli tí moji kamaráti a keďže bol v ketóze, tak mohol jesť len ketózne jedlá, akorát, že vypil liter vína, no tak to už potom neviem, či bol ketózny, možno, že aj to víno bolo ketózne, čo ja viem. No ale nič normálneho, ketóza jedla, mali sme tam aj jedného lekára, ktorý povedal, že to je chorý stav. Takže ja neviem, prečo toto robíte, prosím vás pekne ľudia, majte rozum. Ešte toho kolegu by som ma nemusela spomínať, že som mala kolegu, nespomínam, kolegu, ktorý sa rozhodol teda, že on teraz bude zdravý. No tak začala behať, fajn, však behaj si, to je v pohode, každé ráno o pol 5 stane, behá 12 km. To je ešte fajn, hej, však si behaj. No lenže on sa rozhodol, že bude vegán, takže už vylúčil v podstate všetko, už je len kličky a to tvrdí, že to je nejaká bielkovina. No tak on si každý deň doniesol 5 krabíc, obrovských krabíc, toho krmiva do roboty. A to každú chvíľku musel jesť, lebo jemu došlo zle, on bol taký zelený, taký zeleno-šedý a potom on každú chvíľku pri hociakom meetingu, hoci čo bolo, on stiekol a ešte z tej zeleno-šedosti ešte bol do biela, takže bol už úplne biely a prišlo mu zle. Normálne stiekol z krvi, stiekol z cukru a bolo mu zle. Alles okay, wollen Sie gleich ans Expertentelefon gehen, Herr Ohm? Gottes Willen. Tak zase musel do seba nadspať tú strašlivú stravu, sa smrdelo to tam. Najedol sa toho a potom sa bol chvíľku dobre. A on tvrdil, že mu je dobre. Deckám toto tiež dával, chuďatkám, tie sa tešili do školy, lebo tam sa mohli konečne nájsť v jedálne školskej. Ale myslíte si, že z týchto troch, myslíte si, že títo traja sú zdraví? Oni sú úplne takisto chorí, takisto majú výrozy ešte aj horšie. Ako máme my, normálni ľudia, čo jeme všetko. Prestaňte byť ketózni.
Prestaňte byť chorí, keď naozaj nie ste a jedzte normálnu stravu. Skúste normálne doma variť každý deň z čerstvých potravín. Úplne kľudne používajte aj to katastrofálne mlieko, aj tú katastrofálnu múku. Používajte normálne sem tam aj cukor. Sol takisto nie je nejaký zločinec, to sa tiež dá používať. Keď v normálnej miere budete normálne všetko jesť, tak budete zdraví, budete šťastní. Pozrite sa na toto, toto je normálny osluch, kysnutý, z normálnej múky, bielej, hladkej, normálnej, tej strašne škodlivej. Normálne tu je škodlivý cukor na vrchu a tie rybezle, to som včera oberala, oni sú normálne striekané. Raz som ich ostriekala, pretože keby som ich neostriekala, tak by splesniveli. A toto normálne zjeme, za chvíľku tu už nebude nič. Jedzte to, čo je pre vás dobré, čo je dobré pre vaše telo a čo je dobré pre vašu dušu a budete spokojní. Nemusíte ketózne, nemusíte vôbec byť nejaký bio ani eko.